Dobré ránko, pani učiteľka. A Viktor, vy ste sa sem ako dostali? Ja sám neviem. Chcel by som vám zagratulovať v mene našej celej triedy k vášmu synčekovi. Ste statočná. Sme na vás všetci veľmi hrdí. Vy ste zlatí, ďakujem. A to ste sa tu stretli len kvôli mne? No, v podstate sme sa ani nerozišli. Sme tu všetci spolu od včera. Čakali sme, ako dopadne pôrod. No, poviem vám, všetkým sme tu pekne liezli na nervy. Ste zlatí, ale choďte už domov, aby sa na vás rodičia nehnevali. Chceli by sme vám pomôcť, aj keď vás prepustia z nemocnice. Tu je rozvrh. Rozvrh, ale ja tak skoro učiť nebudem. Do školy sa vrátim až po materskej. My vieme, pani učiteľka, to je rozvrh našich služieb. Pre mňa? Áno. Je tam rozpis pomoci v domácnosti, to znamená nakupovanie a upratovanie. A v druhej kolónke máte rozpis starostlivosti o dieťa, hranie a kočikovanie. Vy mi chcete takto pomáhať, ale to nemôžem prijať. Prečo nie? Máte veľa svojich povinností, veď školu potrebujete zmaturovať. No, každý z nás zadal čas, ktorý mu vyhovuje. Takže to je to najmenej, čo môžeme pre vás urobiť. Nemôžete sa pre mňa takto obetovať. Ani vy ste sa pre nás nemuseli nikdy obetovať a vždy ste pri nás stáli. Dobrý deň. Kto vás sem pustil ešte pred vizitou? Tu nemáte čo robiť. Prepáčte, pani doktorka, už sme na odchode. No, dobré, a to koľko ste sa sem nasačkovali? Vy si uvedomujete, že tu ležia pacientky po pôrode? Veď teraz nie sú návštevné hodiny. Prepáčte, museli sme pani učiteľke doručiť niečo dôležité. No dobré, a na to vás je treba toľkých. Pani doktorka, prepáčte, to je špeciálna návšteva, moji obetaví žiaci. No áno, obetaví, ale aj celkom prefíkaní, keď sa im podarilo takto ráno prejsť cez recepciu. Áno, aj choďte už, dobre? A ďakujem vám veľmi pekne. Majte sa, dovidenia. Dovidenia. Zasneža ťa zapálim, čo skrýva všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.